Veľmi rád cestujem lietadlami, hlavne vďaka tej veľkej časti ušetreného času, no a preto sa dnes pokúsim kúpiť tú najlacnejšiu letenku a uvidíme, kde skončím. Dobre, nachádzam sa teda na stránke, kde si teda zadám, odkiaľ chcem odlietať. V mojom prípade teda je to z Košíc. Dal som tam nejaké dátumy, ktoré mi vyhovujú a mám vtedy voľno. No a prílet tak dáme kamkoľvek, teda budeme tam mať letenky z celého sveta. No a môžeme vidieť, že nám tu dalo hneď niekoľko leteniek z Košíc, a to do New Yorku, do Španielska, na Florenciu, do Bostonu, do Viedne a tak ďalej. Avšak my tak, čo chceme, je zoradiť si to od najlacnejších. Vyskočilo mi tu teda niekoľko možností s tým, že nepoviem vám, kam sa letí, avšak tá najlacnejšia letenka je v momentálnej dobe za 50 eur. Každopádne tá prvá je od spoločnosti Ryanair. No a keď si to ešte ďalej rozklikneme, tak môžeme vidieť, že čisto iba jedna letenka stojí okolo 25 eur v dátume, keď mne to našťastie vyhovuje. Takže vyberieme jeden z týchto dátumov. Ako môžeš vidieť, tak teda dokopy tu máme let, ktorý bude trvať 2,5 hodiny, je to priamy let, avšak cena bude 28,55, pretože sú tam ešte nejaké letiskové poplatky. No a teraz sa už iba zbaliť a môžeme vyraziť. Napíšte inak dole do komentu, kedy ste uhadli, kde som. A sme konečne tu, po nejakých menších problémoch na letisku, kedy mi nechcelo oskenovať moju identitu a trošku ma to zdržalo. Každopádne, keď sa u nás konečne oteplilo, tak sme zase prišli do krajiny, kde je 10-12 stupňov, ale aspoň dneska neprší, keďže väčšinu času tu iba prší a normálne je tu že modrá obloha, čo je celkom zázrak. Ak ste ale doteraz aj napriek tomu všetkému neuhádli, kde som, tak si myslím, že tento pohľad vám to celé prezradí. Každopádne nie som tu len tak, máme tu ešte veľa práce, takže teraz si rýchlo prebehneme Londýn. Vyšli sme z metra, za mnou tak je Big Ben, no každopádne teraz tak sa ideme pozrieť na Buckinghamský palác, pretože by tam mala byť výmena stráži a celkovo by to mohlo byť zaujímavé. Osobne mi prišlo, že tam bolo naozaj strašne veľa ľudí. Chápem, že to je nejaká ich tradícia, ale nejak extra ma to nezaujalo. Takže pokračujme. Každopádne neviem prečo, ale predstavoval som si, že by bola minimálne trochu väčšia, alebo teda vyššia, pretože mi tak z obrázkov prišla, ale inak tak v kostole hneď vedľa, tak pravdepodobne bola tá korunovácia ich kráľa. Sranda je, že iba na tomto moste boli už minimálne 3 skupinky tých takých podvodníkov, kde musíš uhadnúť, v ktorom poháriku asi sa nachádza tá gulička, ale keď si už videl videa, ako to funguje, tak sa moc asi nezúčastníš. Akurát teraz tak ideme na Sky Garden, avšak keďže je to celkom ďaleko a metrom už sme boli naozaj veľakrát, tak skúsime tentokrát verejnú dopravu, teda ich červené viacposchodové autobusy. Presne tam hore sa musíme dostať. Ak by to niekoho zaujímalo, tak tento most vzadu je presne ten istý, na ktorom sa odohrával úvod do Harry Pottera. Sky Garden, akože bolo to zaujímavé, hlavne celkom vysoko. Možno, že keby pri nástupe, keď ideš hore a aj dole bolo menej ľudí, tak by to bolo lepšie. Ale hore, keďže to tam bolo fakt veľké, tak sa tam tí ľudia celkom stratili a nejak extra tam nezavadzali. Jediné čo, tak aj napriek tomu, že sme mali rezerváciu asi 3 týždne dopredu, tak sme museli stať asi pol hodinu v rade, aby sme sa vôbec dostali k výťahom. Ale nakoniec tak tie výhľady stáli za to. No a v tento deň tak som ešte náhodou pri potulkách Londýnu bez mapy narazil na park, kde som zistil, že aj tu majú prekvapivo veveričky. Každopádne požičal som si bicykel a naozaj by som nečakal, že sa budem len tak cez obed počas pracovného dňa bicyklovať po Hyde Parku, čo je jeden z najväčších parkov, aký v Londýne je. A to ani nehovorím o tom, že som sa dvakrát skoro totálne rozbil, lebo som to chcel natočiť. Každopádne hneď potom nasledovala jazda metrom. A vítajte v Číne. Prišli sme do Chinatown, akurát je tu 90% vecí len po čínsky, takže skoro vôbec nič tu není rozumieť, ale autá tu majú dobre.
No aj napriek tomu som sa odhodlal si objednať kuraciu polievku s kukuricou. No, fúha. Radšej ostanem pri kuracej polievke, ktorú poznám od nás. Musím povedať, že tá polievka mala minimálne zaujímavú konzistenciu. Prirovnal by som to skoro až k želatine. Každopádne ideme sa teraz pozrieť do M&M's obchodu. M&M's obchod akože zaujímavý až na to, že tam bolo fakt veľa ľudí, no hneď vedľa tak je Lego obchod a aj tu je celkom veľká rada. Avšak musím povedať, že tentokrát to naozaj stalo za to, pretože som prvýkrát sedel v aute čisto len z Lega. Musím povedať, že ten Lego obchod bol pre mňa oveľa zaujímavejší ako M&M's obchod. Koniec koncov, zobral som si tam aj maličký darček. Dnes už asi 7. cesta metro. Išli sme na hotel metrom. No a to sa celkom skomplikovalo, keďže vlastne stanica, kde sme mali pôvodne vystúpiť, sa uzavrela kvôli nejakému požiarnemu hláseniu a na ďalšej ani nezastal, takže sa vlastne ideme teraz celkom prejsť nočným Londýnom, ako nevyzerá to zle zatiaľ. Dnes sme inak okrem toho vyskúšali asi 7 rôznych trás, ako ide metro, no a to, že majú 3 poschodia nad sebou, je fakt fascinujúce vzhľadom na to, že my nemáme ani jedno v žiadnom meste. Ale takto po zotmení musím povedať, že to vyzerá naozaj oveľa lepšie ako cez deň, keďže sú vlastne tie mrakodrapy tak osvetlené. Teraz tak ideme na Liverpool, vlakovú stanicu v centre Londýna, odkiaľ tak pôjdeme do Cambridgeu, ktorý je známy predovšetkým univerzitou, ale taktiež je zaujímavé vidieť aj nejaké iné mesto ako len Londýn. Vyšli sme zo stanice a reálne tak tie ich vlaky sú tak tiché a idú doslova že na minútu presne. A čo ma prekvapilo, tak ak ten vlak meška viac ako 15 minút, tak hneď ti dajú nejakú kompenzáciu. Zatiaľ čo u nás, keď ten vlak príde do 15 minút, tak je to ako keby išiel reálne na čas. Teraz tak máme vlastne kúpenú túr loďou, pretože to je asi najlepšia šanca, ako si pozrieť väčšinu tých univerzít, ktoré tu sú za čo najkratší čas. Každopádne celkom miestami fúka, takže to bude zaujímavé. Ale snad nebude pršať. Teraz tak musíme ísť asi 2 km rovno, aby sme sa vôbec dostali k tej rieke. Ale je zaujímavé, ako vlastne vidno na Cambridge ako meste, že je to fakt staré mesto. A je zaujímavé, že sa snažia aj tie nové budovy urobiť tak, aby tam zapasovali a vlastne aj tie tak sú obložené takým podobným štýlom. Inak údajne v minulosti študenti presne po tento most zavesili auto ich profesora z univerzity. Toto za mnou tak je St. John's College, no a zaujímavé je, že práve tu tak sa mal originálne vraj natáčať Harry Potter, avšak chceli za to príliš veľa peňazí a tak to natočili niekde inde. Boli sme sa pozrieť v areáli Trinity College, čo teda bolo nám povedané na tej túrto loďkou, že je to najbohatšia univerzita spomedzi všetkých a dokonca tak vlastne aj nejakú časť na Manhattane. Teraz tak cesta naspäť hodinu a pol z tohto staršieho mestečka naspäť do moderného Londýna. Boli sme sa pozrieť na Stamford Bridge, čo teda je futbalový štadión pre Chelsea. No bolo zaujímavé, že hneď pri vstupe do toho areálu tak ma zastavila polícia, prehľadali mi všetky vaky a zobrali mi kameru. Takže sa mať nemám moc veľmi ani žiadne fotky, ani videá, jedine tak možno toto. Našťastie tak sa mi podarilo dostať ešte aj do londýnskeho parlamentu, no jediné, čo som vám mohol natočiť, bola táto vstupná Westminsterská hala, pretože inak sa nedalo vôbec nič natáčať. Vyzerala celkom ako z Harryho Pottera, no a potom tak tam ešte bolo zo pár takýchto sôch. No a teraz ešte jedna zo zastávok, bol samozrejme aj Wimbledon. Išli sme asi pol hodinu metrom, ktoré už ku koncu ani nebolo metro, ale zmenilo sa na akýsi vlak, keďže to išlo väčšinu doby nad zemou. A po asi pol hodine sme dorazili až na konečnú stanicu do Wimbledonu,
kde sa už trošku zatiahlo a dosť tu prší. Takže sa tu ideme iba trochu pozrieť do Wimbledon Parku, no a vlastne do tých hlavných štadionov sa ani takto nedostaneme. No a na záver som sa ešte bol pozrieť v random Harry Potter obchode, ktorý som našiel len tak na ulici.